Po dlhej odmlke sa východoslovenskí fanúšikovia Roba Opatovského mohli stretnúť so svojím obľúbeným spevákom. V rámci koncertnej šnúry navštívil aj Michalovce. Turné absolvoval Robert Opatovský so svojou kapelou a na koncertoch predstavil svoj nový album Môj život. Šnúru začali v Košiciach, pokračovali vystúpením v Prešove, Humennom a posledná zastávka, odkiaľ sa vracali späť do Bratislavy, bolo naše mesto. 4 koncerty, také, ktoré v podstate človek dá tú najväčšiu energiu, tak potom už ten posledný sa musím niečím teraz prebudiť sa a dať sa dokopy. Takže ja len dúfam, že to budú práve ľudia, ktorí mi dajú ten prílev energie. Svoje publikum vníma Robert ako vyzreté a vnímajúce nie len muziku, ale aj texty. Viac menej ženské publikum chodí. V Košiciach, keď sa pozeral, tak som videl asi 95% žien, čo aj teda moji muzikanti, veľmi sa im to páči. A je to vnímavé publikum a dokonca CDčka sa veľmi dobre predávajú aj na koncertoch, lebo predsa len po tom takom dobrom pocite z koncertu tí ľudia chcú mať pamiatku a podpis odo mňa a fotky. Najnovší album Roba Opatovského vznikal rok a k jeho vydaniu prispela aj šťastná náhoda. Ja som stretol jedného fanúšika, ktorý mi ponúkol spoluprácu v tom, že by mi tento album chcel pomôcť finančne zastrešiť, čo teda sa nestáva často. A naozaj všetko bolo tak, ako sme sa dohodli, čiže ja som mal voľnú ruku v tom, že som mohol tvoriť. A väčšinou tak býva, že bohatí ľudia chcú aj nejakým spôsobom hovoriť, keď sa do muziky, tak toto som našťastie nemal. Bol to len človek, ktorému sa vždy páčili nejaké moje demáče, texty. No a samozrejme zase som mal veľkú slobodu v rámci kapely. Financia a sloboda, najdôležitejšie faktory pre tvorivú prácu. Jej dôsledkom bola spolupráca s najlepšími muzikantmi, producentmi i textármi. Ocenil najmä hlboké texty Olgy Záblackej. Pri pesničke s názvom Neverná bola naša prvá spolupráca a veľmi sa mi páčila naša komunikácia, aj to, že Ola bola vždy prístupná tomu, že ja už pri tvorbe pesničiek viem presne, o čom by to malo byť, viem tému. A len teda nie som profi textár, tak sa vždy snažím nájsť ľudí, ktorí mi rozumejú, ktorí pochopia moju dušu. Album Môj život je podľa Roba Opatovského projektom s jeho najosobnejšími a najintimnejšími výpovediami. Ľudia na koncertoch veľmi dobre prijímajú aj skladbu Milovaná, ktorú som venoval mojej dcére Hanke. Takisto Odpúšťam, toto sú texty od Oly Záblackej. No a potom som dal priestor aj novým textárom, ako je Michal Mivkovič, ktorý so mnou spolupracoval už na albume 2012, ale je to nováčik, je to človek, ktorý sa na mňa nakontaktoval cez moju web stránku, poslal mi texty a veľmi sa mi to páčilo a odvtedy v podstate spolupracujeme. V našom meste sa Robert Opatovský predstavil spolu s Michalovčankou Nikou Karch v známom klube Barik.